Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz, prečnejšie Rondo, pretože som na českej verzii. Určite sú prepojené, ale sú tu iné otázky. Rengenová pozorovateľná, to netuším. Cristiano Ronaldo za Juventus, netuším. Ktorá automobilka prišla z technológií Airbump? Netuším. Jasoň Dymnikovi. Jasoň. Toto je teda byť jasoň. Neviem, čo nie je červeno, červeno oky. A dáme vymeniť. Čo je účet 518? Ani to netuším. Star Trek. Že by Spielberg, neviem. Mandragora a Harry Potter. Nápoj lásky? Mandragora. Alebo oživovanie? Neviem. Ani toto neviem. Nehrála. Ani to neviem. Hlavné mesto štátu s touto láskou. To vyzerá byť ako Litovsko. Vilnius. Ak bude to náročné, asi to bude krátke video. Dánsko oproti je Fínsko je na druhej strane. Tam je asi Švédsko. Dánsko, Švédsko. O 1, o 4, o 9, o 16, 25, to je 56. Liga je Španielsko. Akému hadovi je had? Kobra indická. Nemecká spolku. A to bude nejaký Bremen alebo Hamburg. Hamburg. Je netopier. Netopier dáme obyčajne takto. To je Nov Kafka, Lionel Messi, Hemingway, Marco Poli, Michael Jackson, netuším. Posledná. Tartif Molière. Kto je na obrázku? Edith Piaf. Rozlučte šifru. Rengen. Štvrté písmeno R. Kosť. RTK. Nocová kóza. Operatéri. Takže štvrté by bolo R. Tento vyzerá byť posteľ. Alebo odpočívadla. Je tu, aha, toto asi bude počet písmen, kost, k, o, niečo na k, Kazachstan, a toto 4 písme, na prvé, druhé, tretie, šesté, prvé, druhé, tretie, z toho 3, 4. Ako to bude zakodované? Kost, 4 písmena. Postel. P, O, S. Je tu nejaké písmena, že P, O, S. Postel. Postel. Kost.
Kostelník. Kostelník. No. Na to ešte pozrieme. Takže z toho prvého bolo kost. Z toho to bolo. Kostelník. Postel. P. O. S. T. O. S. T. Čo tam je tá jednotka, že keď P sa vyhodila. Kostelník. Šatník. Šatník, kostelník. Živočích, to by malo byť leguán. Gekon, varan. Leguán, gekon. Leguán. Leguán. 4 životy. Koľko? 2, 4, 5. 5 krát 5 je 25. 625. Vidíme to takto. Tu chýbajú 2. Tuto. 5 krát 2, to je 10, to je 12. 12, potom to budú 3. 3 krát 5 je 15, 12 plus 15 je 27. A tu 27 a tu 3, 30. Dobre. Ako sa nazýva táto dominanta? Santorini, Fabric, Freedom, Togar, sieť Mleno, Moulin Rouge by to malo byť. Paríži. Dal som mu len už. Čas vypršal, ale